Niekoľko dní pred začiatkom 23. ročníka celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok robili pracovníci obce a pracovníci v aktivačnej činnosti úpravu okolia kaplnky svätého Gorazda v Gorazdove. Skosili a vyhrabali areál a omietli a vyčistili steny kaplnky. Počas predposledného júlového týždňa sa v našej obci uskutočnil pravidelný odvoz obsahu kontajnerov na sklo. Pracovník ponitrianskeho združenia obcí pre separovaný zber, v ktorom je združená aj naša obec, v spolupráci s pracovníkmi obce postupne vyprázdnili všetky kontajnery na sklo v obci. Už viac ako 25 rokov sa pri svojich výletoch, dovolenkách a pracovných cestách nadchýname poriadkom v uliciach, ale aj extravilánoch obcí hneď za našimi hranicami. Za 25 rokov sme sa však nedokázali naučiť mať rovnako pekné prostredie aj u nás. Stále dookola si robíme skládky odpadu priamo v obci pred očami všetkých obyvateľov, z ktorých to nikto nikdy nevidí. Domový odpad v kontajneroch na dolnom cintoríne je na dennom poriadku. Dokonca vedľa kontajnerov na sklo a textil si občania bez problémov zložia komunálny odpad, stavebný odpad a iné zvyšky, ktoré už doma nepotrebujú. Obec to predsa za peniaze z daní nás všetkých zaplatí a jej pracovníci to odvezú, aby sme ten neporiadok nemali na očiach. Ako dlho sme ochotní zatvárať oči pred takýmto konaním našich spoluobčanov a ako dlho sme ochotní všetci spoločne platiť jednotlivcom likvidáciu ich odpadov?